Mne zavolal umelecký riaditeľ festivalu Peter Nagel, aby som vybral 6-7 filmov podľa svojho výberu. Tak chvíľku som rozmýšľal a ako prvý titul som vybral film Tiene zabudnutých predkov režiséra Sergeja Paradžanova. Aj preto, že sa odohráva na Podkarpatskej Rusi a je to film o Rusínoch. A mal som nádej, že by východniarov mohol zaujímať. Vlastne tá sekcia, myslím, že znie, že východniar vyberá filmy pre východniarov. Som rodák z Prešova, aj preto som vybral ten spomínaný titul. Ďalej som vybral 3 dokumentárne filmy a 2 hrané filmy. Možno taká spoločná línia, ktorá ich spája, je téma existenciálnej úzkosti. Asi sa teraz mnoho ľudí ťapne po čele, čo to hovorím, ale myslím si osobne, že jediná skutočná emócia v našich životoch je existenciálna úzkosť a že všetky ostatné emócie sú fake. Myslím si, že keď už sme raz boli na tento svet nejakým spôsobom hodení a máme tu určený nejaký čas a niečo tu môžeme spraviť, že jeden zo zmyslov môže byť tvorba, akákoľvek tvorba, že komentovanie tohto sveta, interpretovanie tohto sveta, napríklad cez médium filmu, môže zmeniť ľudský život alebo dodať mu nejakú ďalšiu príjemnú hodnotu.